2. marec 2023, Ponická huta, blízko domu, Veľká dolina, Malá dolina, blízko Ponická Dubrava, najstaršia rezervácia pod Poľanou, ešte v 19. storočí, 1895, alebo tak nejako približne, a toto je hradisko, tu bývali starí Kelti, vyšla nejaká kniha o tomto hradisku, ale tu je nadpis, ktorý sa volá Hradisko na kláštore. Aký kláštor tu bol, no to je ťažko povedať, naozaj, treba si nájsť na webe, je to tu popísané. Nejdem reprodukovať tieto tabule, ale treba sem prísť, ideme popri kopci alebo skale, ktorá sa volá Baba. Nádherný výhľad odtiaľ, dá sa tam ísť až na vrch, až po krížik, ale to len pre tých smelších. Nechcem, aby ste padali z takýchto miest, takže toto je hradisko pod Poľanou, v blízkosti Ponickej huty. Tak toto vyzerá ako sekvoja, ale sekvoja to není. Takže mali určite rôzne tie miestnosti, reštaurácie, kultúrne, spoločenské veci, kde sa diali, takže určite to mali tu na rozvrhnuté. Tak, tu je toto prvý záznam a trošku to ešte prejme ďalej. Je tu zelená značka z Ponickej huty, či hradisko. A ešte si pridáme ďalší záznam, ešte pokračovanie ďalej. Za týmto vrcholčekom je zase nejaké miesta, tu majú títo bývalí domorodci, obyvatelia tohto hrádku. Čiže ideme, sme pod Učovníkom a máme taký cieľ vín z hore, úplne na samý vrch, ale či sa nám to podarí, uvidíme. Možno bude cesta zarúbaná. Takže hradisko cedule sú, nejdem to reprodukovať. A čo ešte? Takže stromy, smreky, jedle, borovice. Tu prevládajú zvery, neviem aké, a našťastie. No a tuto je taký chodníček, áno. Tak pekný, nádherný deň, užívame si slnko. A poznávame to, čo sme mali spoznať už dávno v mladšom veku, no ale nikdy nie je neskoro. Tak. Tak toto je záver. Ešte je tu aj tá cedulka, o ktorej som hovoril. Hradisko 30 metrov tam, 30 metrov tam, chodník. Pokračuje na rúbanisko. Takže z každej strany skaly, strmá stena. Tak a to už je celé. Takže chodník tu ešte je a pokračuje na Učovník, ale to už bude koniec nášho záznamu. Som rád, že ste venovali pozornosť tomuto miestu a treba sem prísť, je to naozaj nábed na návštevu, hoci aj s deťmi. A medvedov sa zatiaľ báť nemusíme. Vrabkáč máme, protirizikové opatrenia sú definované a použité. Takže ešte raz, a tu už je naozaj ešte koniec toho hradiska a my uvidíme, kam sa zastavíme, kde sa zastavíme. Čiže hradisko Ponická huta, 2. marec 2023.